Zapo bez reklamy, to sú full epizódy a žiadna reklama. Od 1. septembra za 6,66, ale dovtedy platí letná akcia za polovicu a navždy. Stiahni si Toldo, nájdi sa po bez reklamy a môžeš subscribenúť za 3,33 mesačne a navždy. Tí foundry, čo často sú tu, a veľa z nich si sa s nimi rozprával aj ty, tak ostali tu a robia o to aj svetové veci, aj nadnárodné veci, alebo aj sú slovenská špička a to je práve tá message, že áno, sme malá krajina, ale nemusíme násilu odísť, lebo niekde je to oveľa lepšie a tu na je to proste, že otrasné, ale stále tí ľudia vedia vybudovať veľké firmy z Bratislavy, z Michalovec, z Ožiliny, z Trenčina. To som s tebou úplne, to, to pozbuďme ľudí. Ja hovorím, že nech každý podniká. Nech každý tu ostane, nech každý podniká. Každý, keď si každý človek strihne podnikanie, tak ľudia budú šťastnejší. Tí, čo to nechcú, budú vedieť, že chcú byť zamestnaní a budú šťastní, lebo zamestnávateľ im dávajú istoty. A tí, čo sú chcú byť slobodní, tí budú podnikať a budeme všetci na tom lepšie. To som si istá. Zaujímavý, zaujímavý paradox je presne takéto mentálne nastavenie, že keď podnikáš alebo povieš niekom, že ješ podnikat, tak je to veľký stres a strach a riziko a, a nerob to. A teraz sme boli v apríli dva týždne v San Francisku a bavili sme sa tam s viacerými ľuďmi a tam je presne ten mindset, že keď chceš akéby sa mať lepšie alebo posunúť rodinu ďalej, takže I'm doing my own business. Ano. Quitting my job Uh, dokonca jeden uh, zakladateľ konferencie, na ktorej sme boli, tak hovorí, že žena mu oznamia, že je tehotná, že dobre, že now it's time to quit. No. Že presný opak. Ale vieš čo, no to je kulturálne, lebo, my, lebo, lebo, proste my podľa mňa ešte stále máme tie také zvýšky toho, čo nám ešte matky hovorili. Hej, že joj, nie, proste potrebuješ zamestnanie, potrebuješ istoty. Vieš, istoty. <laughs> A potom tá istota je, že ona sa ti zdvíja žaludo, keď ješ ráno do roboty. Rozmýšľaš, ako tam nebyť. Čo je to za na Väčšinu času strávime v robote. Prečo by si bol niekde, kde ti je špatne? Prečo si to robíš? Vídeš. To všetko začína tým, že to sú není slobodné rozhodnutia, ale ja mám také, mám také slovičko, sa mi strašne páči, to som, neví, nie, to som nemyslel. Ja to vymyslel myslel Vishal Lakhiani, hodateľ Mindvalley. Ten hovorí, že to sú brúls. Bullshit rules musíš, vieš, to je od zasať strom a tak ďalej, cez to, že musíš mať vysokú školu, cez to, že žena má mať decko a muža a všet, všetky sú to bolší rules. Aj to je bolší druh, že tam maj istoty. Jaké istoty? Tu a teraz. Tu a teraz. A takto si to celý čas išla? A... Nie, veľmi to ťažká cesta o... to bola. Ten korporátny svet, to je trošku iné ako sloboda a podnikanie. Tak každý sme na ceste. No jasné, ale akože ja som bol tiež nastavený a teraz neviem, že som nejaký brutálny founder, ale bol som nastavený na ten corporate ladder a proste, že v nadnárodnej firme pracovať a, Fakt? a tam sa tu vypracovať. A to som chcel návyšku určite stále a to bol nejaký taký môj vzor v hlave. A potom obyčajné work and travel v Amerike mi to trošku prestavilo a potom druhá tretie leto zase a som si povedal, že práve, že nie, že poďme to tu opraviť, veľa vecí tu nefunguje a práve, že možno skôr malé týmy, menšia firma, ktorá môže mať nejaký impact ako, ako v tom korporáte. A to som sa presne s tebou chcel baviť tú skúsenosť, že, že diagnoza podnikateľ a zároveň šéf veľkej firmy, hmm. že aké je to podnikanie? Môžem hovoriť len o vlastnej skúsenosti. No ne? Či, či, že, že tvoja. Ako že, že, že... že, niečo z toho je neprenositeľné, lebo každý si to zažije po svojom. A ja si myslím, že, že, že ľudí je na tom vlastne akoby v odzovka, že horšie, ale že ono to je vlastne nakoniec na stále nesloboda. Fakt. Že byť CEO veľkej firmy nech si nikto nepredstavuje, že to je krásne a úžasné. Že to je veľká nesloboda vo svojej podstate. Lebo ty vlastne máš kopu moci, alebo že právo moci, povedzme, ale aj kopu zodpovednosti, ale na konci dňa je to vlastne stále nie je tvoje. A je asi taký ten, taký middleware medzi tými, čo už nepracujú, ktorí stále rozmýšľajú investične, mnohí z nich, keď proste s nimi nesúznieš hodnotovo a ty si to neuvodomíš, tak akoby ty vysvetľuješ tie potreby tých ľudí dole. Potom vysvetľuješ po svoje potreby, dávaš pozor, aby si ich nevysvetloval príliš, lebo však si tam na to, aby si reprezentoval tie ich. Vlastne stále si v nejakom, no že ty, ty, si jak taký prekladač. To je, robíš meta jazyk. Medzi zájmom hore, zájmami dole, tam niekde si stratený, domov, tam nemôžeš rozprávať, tam si chceš uchrániť rodinu. Nebudeš to tískať tomu partnerovi, lebo však potom zatešíš ten vzťah. Ja som už pred 20 rokym povedala, že CEOs sú strašne osamelí ľudia. Tu bol Lukáš Janušek z Kempiry, ktorý povedal, že byť CEO je lonely job. Fakt. CEOs sú sami. Kolegom nemôžeš veľa navaliť, lebo však si tam na to, aby si bolo pora. Hora nemôžeš toho veľa povedať, lebo však riešiš tam všeličo. Aj prirodzene riešiš aj seba, aj ty potrebuješ sa nejak pozicionovať, tak nemôžeš úplne sa tam tváriť, že sa teraz nahneváš, alebo teraz sa zosypeš, alebo teraz vieš, musíš to rátať, rozmýšľaš, ktoré kamienky kedy použiješ. Pírov nemáš, keď aj máš, sú v inej situácii. Či aj člen bordu hrá každý sám keby za seba? Ja som bola najvyššia, vieš, vo firme. Čiže jediný, kto mi zostáva, kto je niekto, kto zažíva niečo podobné, sú vlastne CEOs. Teraz akože, es, ako ešte, na, ešte v tom dobré, že vlastne fakt môžeš si akože sa dobre spoznať s inými CEOs, lebo to je skupina. Ale stále platí, že musíš trikrát porozmýšľať, čo povieš, čo nepovieš, do akej miery je to, čo hovoríš prenositeľné, alebo nie. Hej, no. Prídeš domov, tam to nechceš rozprávať. Akože rozprávaš, lebo však komu budeš rozprávať, ale tiež v jednom momente si uvedomíš, že si jak pokazaná hodinky a že vieš, že z, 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 furt to z ide, ako keď na toho partnera si hovoríš, jaj. <laughs> nechceš to tu vlastne, tu chceš mať ten, ten vieš, ten safe haven. Tak rozmýšľa, že komu vlastne sa môžeš ty vyrozprávať? Kedy môžeš byť slabý? Kedy môžeš nevedieť? Kedy teba niekto podrží? Všetko na presne toto hovoril, že že ty musíš byť jo, jak buldozer, že stále ideš, že keď už nikto nevie, tak všetci pozrú na teba Áno. a potom, Presne. že ty máš vlastne spraviť to finálne rozhodnutie. Presne. Presne. To robíš. Vieš, že... koľkokrát vôbec nevieš, čo máš robiť a musíš vedieť. Normálne, že to nevieš. A to je najhoršie na to, že to je, to je kvalifikovanie nevieš. Lebo ty nie, že nevieš, že proste ti to nedochádza, tebe všetko to dochádza. Je ti jasné, že aj pri najdôležitejších dátach, ty si pozberal názory z miestnosti, máš dáta. A just vlastne to není úplne exaktné. A máš sa rozhodnúť, vieš. A ty normálne si si vedomý toho, že toto tvoje rozhodnutie teraz akože formátuje, tam o tri roky nejaký výsledok, vieš. No, takže musíš to mať pri, primerane aj na haku. Nejako, alebo nejak ináč s tým žiť, lebo proste to je, že to, to je stále. Ty si fakt nonstop non-stop v jednom kole. Stále sa len rozhoduješ. Stále, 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 stále. O tom sa zamyslíš a zistíš, že niektorí kolegovia sú takí, že sa radí opru. Vieš, a ty ich vyzývaš k aktivite. A vidíš vlastne, že a, a už, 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 poznáš ten príbeh. Príde a spýta sa, čo má robiť. Ty si práve v oslabení energetickom, čiže ti to ujde, že ti vlastne ako hodil svoju opicu. Ešte môže aj poradíš, myslíš si, že si poradil, ale on to zobral ako zadanie. Ide to urobiť a potom, keď o tri týždne to nie je v poriadku, keď že, že ty si to chcel, rozmýšľaš, či zabiješ, <laughs> alebo budeš ešte viac o meditovať, aby si proste nebol vťahovaný do tých situácií. Vieš, a to keď máš akože veľmi veľa tých rozhraní a čím je väčšia firma, tým máš, tý máš viac rozhraní, tak to je fakt, akože, je to very lonely a veľmi like ako demanding job. Že keď niekto potom túži, tak nech si rozmýšľi, po čom túži, lebo sa jemu to stane. Toto je Láci Laci Košar z tvojej bady stále hovorí, že dávaj pozor, čo si želáš, lebo rok, dva, bam, si tam. Veľa vecí som si vydrala, lebo to ťa tak naformatujú z detstva tiež. Veľmi veľa formátov máme naozaj, hej? Takže to ti beží jak taký podprahový program. Každý máme BIOS proste. To ti beží. Neviem, či vieš, 95 úkonu, že 95% úkonov, čo robíme denne, vlastne robíme tak, že nevedome. Nevedome až podvedome. Lebo oni inak nevieme fungovať, tak sú vystavené na naše organizmy. No, čiže ono to môže vyzerať ako niečo, čo treba obdivovať, alebo že to, dá toto to, to mi tak, že akože sa pozrieš na tú kariéru, si povieš, že fakt, ty vole, že strašne veľa toho máš. Ale spústa toho je podľa mňa indukovaná tým, že vlastne som mala také tie tlaky. Hej, že niečo musím dokázať. Musím. Normálne, že slovo musím sa tam nachádzalo. A to chcem všetky pozbudiť, aby keď to zbadajú, že to v sebe majú, aby s tým jednali, lebo nemusíš nič vo svojom živote. Nič. A keď máš pocit, že niečo musíš, tak to znamená, že niečo ťa tlačí. Keď ťa to tlačí, to není slobodné. Čiže vieš, no, mňa baví život, to je tak, že on ma, mňa strašne baví život. Mňa baví hudba, mňa baví verejný život, mňa bavia ľudia, mňa baví ma učiť sa. Čím viac sa ja učím, tým viac ma to baví, tým menej toho viem. <laughs> Čiže toto je jedno, to stále spája. Že stále by som chcela, aby zo mňa odišlo to najlepšie, takže taká nejaká vnútorná túžba. Aby som rastla, chcela by som, aby ľudia okolo mňa sa cítili dobre, Dosto zle znášam, keď sa ľudia okolo mňa cítia zle. A pritom teda mi mnohí ľudia hovoria, že veľmi tak prísne viem pôsobiť, tak veľmi tak intenzívne. Furtým len hovorím, že stretnite sa s mojou mamou <lávajú> a potom to pochopíte, že ja som ešte nič. <lávajú> Moja mamina má veľmi, veľmi silnú vnútornú energiu. A od nej bolo to, že musíš? Je to možné. Ale nemyslím si, že to chcela akoby naformatovať nejako zlé. Vieš, že i ne, ja neviem, teda, no tak drvi väčšina rodičov, nehovorím o nejakých asociálnych rodičoch alebo takých nepodarených úplne, to sa stane. Ale štandardní rodiči podľa mňa nechce zle, vieš, on ti hovorí tie veci, lebo ti chce dobre. Ale áno, myslím si, že aj od nej bolo viacero tých musím. A je veľmi ťažké sa prebudiť, normálne sa, takže zvedomiť. Aha, toto nerobím preto, lebo to ja chcem, ale preto, lebo, lebo mi tam beží niekoho veta. Niekoho, kto bol pre mňa veľmi dôležitý. Čiže to je celý ten proces, keď sa prebudíš. Alebo prebudzáš. To je ťažký proces. Keďže takéto niečo rozprávala Janka z Creative Sites, že tiež ona išla v nejakých vzorcoch a potom, keď si konečne uvedomila, že nemusí, tak sa aj brutálne uľavilo. Vyrežila si vzťah, rodinu, firma narastla, presne ona ako šéfka sa trošku posúla do toho, že, jak to povedal ty, že mám nahaku a pritom aj. rastiem. Ale ešte raz, že ja neviem, či to ostatní majú ľahšie, ja to mám veľmi ťažké. Ja sa každé ráno musím znova rozhodnúť, že proste teraz nebudem držať kontrolu, teraz proste nebudem reagovať. Normálne, že, že opačne je to, normálne, že to, to vnútorné, to primárne, čo ti má, akože, že nie, to, čo mi veľakrát slúžilo, možno aj preto je to, vieš, že on to nie je čierno bielo že to nie je, lebo vieš, tá kariéra fakt by nešla bez toho, aby som bola ako, ja som taká, že máš problém, tak ja to sa a držím, kým, sa, kým to nevyriešim. A to ti ako slúži, hej, to je to, keď sa, to, keď sa dokážeš hecnúť. V spústu ľudí mi o živote povedalo, že ja už nechápem, ak ty vládzeš. A my, nechápeš, normálne vládze, mne treba ísť robiť, makať, treba. Robíš to. Treba robiť, robíš to. Ale keď zistíš, že to nie je celkom preto, lebo to chceš, alebo že veľakrát vlastne ti ten vzorec nielen pomáhal, ale aj ti škodil, Presne preto, lebo trebárs kolegovia na teba niečo hodia. Ty vlastne chceš ich rozvíjať. Ty nechceš, aby oni robili to, čo ty, čo ty hovoríš. Vieš. Ty chceš, aby oni boli v plnom svojom potenciáli vedľa teba. Tak vlastne ich utláčaš. Hej, tým, že máš priveľa energie. Keď uh, si potom unavený večer taký, že si odpalený, že ja sedíš tam v miestnosti a v rodine povie, že Dajte mi moje autistické okienko. Tak rozmýšľaš o tom, že či to proste je dobré alebo nie. No, tak sa postupne proste tými rokmi tak nejak poprebudzaš a zistíš, že by si chcel aspoň trošku regulovať ten vzorec. Že ono to není celkom to, že, že, ho nejak akože pretvoríš. Podľa mňa je to blbosť sa snažiť pretvoriť. Normálne máš svoje síly a svoje slabosti, máš svoje nejaké dané veci a tam pravím, ten bios tam beží stále. Ale trošku vedomejšie môžeš s tým narábať. Takže aj dnes ráno som sa ja musela rozhodnúť, že nebude všetko pod kontrolou. A napriek tomu som vošla do miestnosti a tu som zostresovala kolegyňu tým, že ak ja chce byť na na vieš. A teba s tým, že ak ja chcem sedieť. Vieš, stále to beží, stále, stále, stále. Podľa mňa je treba byť vedomý a treba sa pokúšať teda nech. A čo je to Veľa ľudí začína o tom hovoriť a niekto si povie, že to nejaké až EZO a že to nie, sú dáta a to nie je nemerateľné a neviem si to že je pre teba, že sa. Tak. Že vidím sa, cítim sa. Hej, najlepšie začať od tela to, to zase není moje nejaké akože, knowledge, ale mudrí ľudia iní, ktorí toto ro, akože študujú, robia a tak ďalej. Že keď nevieš vlastne byť tu a teraz, alebo si stále tam, kde v hlave, najprv, že veľa ľudí v hlave. Vieš, že tam, či, tam máš vír. Tasky. Tam si to žije svojim životom. Takže keď, to, keď, už je to tak ďaleko, že už akože máš problém, že sa vlastne nevieš sústrediť, alebo si stále akože v minulosti, čo sa podarilo, alebo v budúcnosti, čo sa má podariť, takže dobre je začať od tela. A normálne si tak akože povieš, že dobre, tak mám teplé ruky, aké je oblečenie na mne jak sedím. Teraz napríklad sa chcem vystrieť. Ja o tom rozprávam. Že vieš, som si povedal, že ma to boli vlastne, ako sedím. No, čiže takto sa dá. To sa volá, že všímavosť. Mindfulness. A to, keď cvičíš, tak to je, jak sval. Sa to zlepší. Mňa, to, akže mňa veľmi fascinuje táto mindfulness otázka a táto celá téma, že úspech, kariéra, peniaze, pozície versus o, kby, mindfulness, o, sám so sebou, nejaké akože vyššie vedomie a, a tieto veci. A že keď si hovoria, že ako CEO, keď si bola na pozícii, tak je to lonely job, si sama a jediným, s kým sa môže baviť, sú potenciálne iní CEOs, že je tam akéby, videla si tam nejaký podobný pattern u tých ľudí, že väčšina z nich riešila veľmi túto stránku, či už meditácia, či už mindfulness, alebo nejaký nejaký koučový a aby sa by sa udržal vôbec sane, aby sa nezbláznil. Z tých všetkých taskov, e-mailov a každý chce od teba niečo za ten deň. Podľa mňa si každý hľada vlastnú cestu. Vieš, že to není tak, že my všetci môžeme hovoriť len o, našej, o našej vlastnej skúsenosti. Ja si úplne neosobujem právo povedať, že toto keď mne fungovalo, tak aj tebe to bude fungovať, vieš. Ale určite platí, že spústa ľudí napríklad, že behá alebo robí nejaký, taký, že veľmi tak skoro až vrcholovo robia tie športy, lebo však sa ti tam vyplavia tie endorfíny a všelijaké iné veci sa tam proste podejú v tom tele chemicky, tak je ti potom ľahšie. Nech nevyťahujem úplne že konkrétnosti, ale hej, že mal som kolegu, ktorý šiel do Peru. Vieš, do, do všelijakých iných miest sa chodí. Vieš, každý si siaha podľa mňa po tom, čo, čo, vie. Ale takto, že každá duša je na nejakej ceste. Každý človek je na nejakej ceste. A sú ľudia, ktorým proste, vieš, keď toto počujú, tak počujú, že Ezo a on potom sa ti spustí taký vnútorný odpor. A už potom nechceš počuť tú myšlienku. Čiže ja si myslím, že najlepšie je ísť po čo s tebou rezonuje. A keď máš pocit, že chceš ísť do tmy, choď do tmy. A keď máš pocit, že potrebuješ meditovať, tak medituj a keď niekomu je veľmi cenné proste sadnúť do kostola, lebo proste má nejakú dobrú, nejakú väzbu, lebo mal babičku, ktorá ho viedla ku kresťanstvu a robil mu to dobre, že tam sedel a vypočul si kniaza, ide tam, vieš. A keď niekto proste neverí, že je nič také není, tak, tak ide do prírody a čumí na padajúci vodopád alebo vieš na... na... Proste nejak to treba nájsť. Ale myslím, si, že my sme strašne akoby... ako ľudia sme v takej fáze, že máme veľmi veľa podnetov. A že vlastne najväčšia výzva je ako vybrať si, že nebudem reagovať na podnet a toto do mňa... Nevojde do mojejho vedomia a nechám to. Toto není moje. Je to veľmi ťažké. Ja strašne ľutujem generáciu po nás. Lebo v tomto. Lebo... Je to brutál výzva. Na tých mladších ľudí sa zvykne, že akože od nejakej generácie sa zvykne hovoriť, že oni nechcú toľko pracovať a chcú sa zabávať ak chcú tie sabatikaly. Ja by som všetkým ľuďom, ľuďom môjho veku na sekundu chcela pripomenúť, že či my sme mali toľko podnetov ako, ako tie generácie za nami. A že aké to asi je neustále byť pod palbou toho prúdu energetického, vieš, stále nové info. Fôr na teba niekto tlačí, buď taký, buď onaký, toto vyskúšaj, hento, toto musíš, toto nerob. Takto je to dobre. Fúrti niekto vzorce tlačí. Na nie. Žiadne ticho. Žiadne prázdno, žiadne nič. Áno. A to je tiež jedna z tém, čo mňa veľmi zaujímalo, ak sa na to pozeráš ty. Lebo mal som teraz v tej Beri, ak sme boli tak so Slavom Tulejom debatu, ktorý mi hovoril, že celý deň máš furt nejaký ten noise. Proste stále nejaký Whatsapp, e-mail, kolega, Slack, partnerka, nový klient, starý klient, nejaký fuck up, niečo nefunguje. A presne, že často aj ty ako ten naše firmy alebo CEO to musíš riešiť, lebo ty si tam presne na tú stratégiu alebo fuck Všetko ostatné mali sprež a keď je stále ten noise, stále tá operatíva, tak ty často možno aj nevieš a prejde 3, 5, 8 rokov a že, že bola to jazda, ale že chcel som byť tu alebo že je to vôbec to smerovanie mojej osoby, kam chcela byť napríklad Edita alebo nie, že ten noise je peklo. Ja si myslím, že som mala presne toto. Spätne, keď normálne, že robím, že odrolujem sa naspäť, že kedy som mala odísť zaseka, vedome, dobrovoľne, sama, z rozhodnutia, tak podľa mňa pred koronou. Ale fakt som toho nebola schopná. Normálne, že samozrejme, že som o tom rozmýšľala, ale videla som kopu pozitív. Človek proste má, ja som teda taká, že keď, keď som z nieč, sú, niečoho súčasťou, tak som tam celým svojim ja. Tak sa aj to, akoby z toho ťažko dá úplne, že tak sa nadvihnúť a pozorovať to, ale Myslím si, že som mala presne to, čo si povedal. Príliš veľa toho bolo v operatíve, stále sa niečo valí, stále sa rozhoduješ, stále, stále, stále. A tak trošku si ako, že nie je úplne sám so sebou. A ty to aj vieš, aj to rozprávaš, že chceš ísť do tmy a chceš ísť do Indie, alebo niečo chceš urobiť, lebo proste chceš byť kúsok so sebou. Ale reálne ten, ten, priestor na to nemáš. Tak demanding pozície sú to mm -hmm. tie CEOs. Takže podľa mňa to ticho, alebo čokoľvek ešte raz, čo s tebou zrezonuje, kde si schopný sa trošku akoby, že stíšiť, Normálne, že nič nepríjimať, nič neriešiť a byť tu a teraz, tak to je cesta, ako zistiť, čo naozaj chceš. Čo ty naozaj chceš. A keď to zistíš, potom tam na tom mieste, kde to zistíš, ešte dokážeš aj iné veci nájsť. Ale musíš tam dosť často ísť do toho miesta. Lebo vie, podľa mňa, hej, ešte raz, to je jak sval. Vieš, keď budeš dvakrát dvíhať činky a odtedy nič, tak asi veľa nezbadaš. Keď to budeš robiť každé ráno, 10 minút stačí, tak ho pár mesiacov uvidíš výsledok. Ale niekedy je strašne veľa tých 10 minútovek. Áno. 10 minút toto, 10 minút tamto. Súhlasím. Minulý týždeň alebo predminulý ma takto kolega, alebo teda známy, mi tak navrhoval, že to bude len 10 minút denne, ale sa ti zlepší zrak. Nejaké riešenie. A ja mu hovorím, že Karol, ja nemám 10 minút ďalších. Vieš čo je pre mňa dôležité? Ráno je pre mňa dôležité mať svojich 10-20 minút na meditáciu. Potom chcem 2-3 krát do týždňa cvičiť. Potom by som ráda raz za 2 týždne išla do sauny alebo na masáž. Máš rodinu, máš rozbiehajúci sa biznis, chceš čítať a už si tam. Už nemusím ani ďalej hovoriť, ja ešte mám fakt, ešte, ešte mám podcast a takto ďalej, vieš. Nemám 10 minút. To není tak, že mi nezáleží na zraku. To není len 10 minút. <laughs> Takže súhlasím, tých 10 minút je veľa. Tých 10 minút to víc teda, je veľa. A to, to všetko s tým, ale my sa točíme stále dokola kola istom. Čo my naozaj chceme? A koľko z tých podnetov ako by chceme vo svojom živote, akoby naozaj. Je to naše? Fakt chceme, ja neviem, každý ísť dotmi alebo každý niečo. <laughs> tak ty si to asi vyskladal podľa toho, aké sú rebríšky hodnot a podľa toho si prispôsobíš tie 10 minútovky, ne? Jasné, jasné. A súčasne mňa, ešte raz, že neviem, či je to prenositeľné, ale že mňa tie situácie so mnou naučili to, že akoby najdôležitejšie je počuť to, čo potrebuješ. To telo je veľmi múdre. Ono ti presne povie, čo treba robiť. Čiže ja napríklad teraz potrebujem hlavne spať. No že dostatočne spať, lebo nemám úplne v poriadku spánok. Čo má nejaké dôvody, ale to teraz je akože malo podstatné. To sa všetko vyrieši, ale teraz proste mám nedostatok toho spánku. Takže normálne sa ráno rozhodujem, či to telo chce viac spať, alebo chce meditovať. Takže nechcem sa už veľmi vrtať v tej CEO roli váseku, čo si mala. Kľudne sa so vrtajme. Ale, ale že akože tam si je za to, že proste, že málo spíš, fúr si pod tlakom. Áno. Že je to vyslovene očakávané, že komón, že o 10. večer rokovanie, proste budeš tu však. Áno. A súčasne by som tak akože chcela povedať, že nikto nikdy ti nepovie, že toto musíš. Alebo že akože samozrejme o niečich nejakých veciach sa nediskutuje, to je, že per se. Ale že veľmi veľa formatuješ toho, že čo ty vlastne e, budeš robiť aj sám, vieš? A myslím si, že ďalší tlak si dokážu si vyrobiť normálne sami zo seba. Hej, Lebo ty máš nejakú predstavu o tom, že kto je správny si o ešte, takže ešte aj z toho si vieš urobiť proste tlak. A to je akože ešte raz veľa, veľa všímavosti k sebe treba takého akoby pravdivosti. Takže ja neviem, či ja úplne môžem akože, ja neviem, či to naozajú, že obviniť tú druhú stranu, že som proste bola platená za to, aby som bola toľko v strese a kedykoľvek k dispozícii. To ja úplne neviem, či je to tak. Navzájom formatujeme to prostredie, vieš. Ale áno, akože brutálne veľa som pracovala a brutálne veľa som bola pre firmu a s firmou. Všetko bolo o ASEKu. Všetko. Aj veci, ktoré podľa mňa nemuseli oasekúviť. Tak to si tiež musíš vybrať proste. Nikto ma nenutil tam byť, vieš ako... a, dá sa a bolo a... to super. Ako bola to brutál jazda, hej. Brutál jazda to bola. Veľmi veľa som sa naučila. Ale ešte raz, asi som mala odísť pred koronou. A to tiež niečo znamená, vieš. No, tak korona bola tak 20... 2019-20. No. Ty si odišla čo, 22? Uh -huh, august. Hm. Takže rok, rok a pol, dva intenzívne navyše. Ešte cez tieto ťažké časy. Hej, hej. Takto, že asi by to bolo plynulejšie, ale vlastne keď, keď hitla tá korona, tak proste bolo treba urobiť nejaké veci vo firme a to mi prišlo také, že vtedy sa neodchádza. Vtedy zatneš a proste... A vieš, neviem, či si ešte spomínaš, ale že to nie, že každý deň to bolo ináč. <laughs> Každú hodinu to bolo ináč. <laughs> to už bolo, neviem, spe, špeciálne v na našej krajine to, akože... A veľmi veľa si ja mám veľmi veľa známych, ktorí vlastne sú v tomto pos postavení a veľmi veľa z nich to tak cítilo, že dobre, tak teraz O to viac musíš byť tá, tá bárka, ktorá tak je trošku pevnejšia uprostred tej tej búrky. Ja, ja som robila takú, takú vstupku, také, taký, také video, akoby newsletter, alebo ako to nazvať, firme. Asi pamätaj, ak som to nahrávala, že ideme domov. Že všetci domov. A ešte sme si tak vtipkovali, že akože tak som sa to snažil odľahčiši. Tak pôjdeme týždeň doma, ale do to sa vrátime, jasné. No, ale zase, no tak malo to nejaké výhody prineslo to. Možnosť kompletne hybridne pracovať a tak ďalej. Len nech sa vrátim k tej myšlienke, že, že neustále sa na tej pozícii si ho rozhoduješ vlastne, že pokiaľ je firma, odkiaľ si ty, hej, v nejakých takých akože osobných potrebách, kedy máš povedať, takto to bude a kedy máš naopak nechať priestor tým ľuďom okolo seba, aby sa rozvíjali a vo veľmi rýchlom tempe to všetko ide a aj si to užívaš, no však by si tam nebol, keby si to neužíval, ale vieš, ho ťa vie aj spáliť. A myslím si, že toto sa môže stať aj founderom. Že akože myslila, a som si, že sa to úplne podobá a že vlastne viem, čo to znamená podnikať a hobby. Že niektoré veci sú ešte náročnejšie, lebo je to tvoje. Vieš dať nejakú paralelu alebo porovnanie, jak sa hovorí, že keď si founder, tak pracuješ 24-7, stále ti beha tá firma, porozume a jak spraviť ešte toto lepšie, tamto lepšie versus presne manažer obrovskej firmy, kde to máš už len tá pracová doba je pomaly 24-7 že je to podobné, alebo je to úplne iný typ rozmýšľania nad tým celým chodom? Je to veľmi podobné. Pre mňa to bolo veľmi podobné. S jedným zásadným rozdielom. Že sa cítim veľmi slobodná teraz. A myslela som si, fakt som si vtedy, ja som hovorila, že to je úžasné, Haseko je tak organizované, že vlastne všetky tie firmy zostávajú samostatné, takže CEO je zodpovedný za celú firmu a že proste mám slobodu. Ne. Toto je sloboda a toto je aj kompletná zodpovednosť. Čiže teraz si tvoje podnikanie chodí po rozume, ale cítiš sa príjemnejšie alebo inač. Áno, napríklad som šok, šokovane zistila, nedávno som to niekomu hovorila, vieš, že niekedy sa ti to stane, a ja si vôbec nevšimne že sa ti niečo stalo, že vôbec nemám to, čo som mala predtým, že ach, pondelok, vôbec, normálne, zero. Čo je super a tak dúfam, že to nenastane. <laughs> ani, ani, v Terzose, ani v diagnoze podnikateľa, ani nikde v žiadnom tom projekte, ktorý robím, lebo to podľa mňa je blbá známka. Ale fakt mi to, že úplne zmizlo, úplne. A to považujem za úžasné. Šéf Medante hovorí, že on nemá, že súkromie a pracovné. Že ani nerozumie tomu delaniu. Že pre neho sa to všetko prelína a riešenie je mať rovnováhu stále. Alebo sa o ne aspoň stále teda ako by usilovať. No to mi tiež pripomína Mateo, oči náš Futbal tiež keď tu sedel tam, kde ty, tak rozprával, že work-life balance, že mne to nedáva zmysel, že proste idem celý deň, a toto by som robil tak či tak a akurát táto jedna časť toho dňa ma platí a druhá časť nie, ale príjemne sa to prelína. Podľa mňa ešte jedna taká vec nastáva a samozrejme musí ti to podnikanie dariť, lebo keď, keď, sa to nedarí, tak to ťa vie akož zožrať, ale že ešte jedna vec významne nastáva v podnikaní. Preto Ryan, každý by to mal vyskúšať, normálne každý. A keď vám to nesedí, aspoň budete vedieť, že ste to skúsili a normálne budete šťastní niekde zamestnaní. Že ty zrazu nemáš tie limity toho, že a teraz to vyjde z tých peňazí alebo to nevyjde z tých peňazí, že vlastne myslím, že vtedy sme v dobrej energii a vtedy sme najkreatívnejší a vtedy najlepšie veci vymyslíme, keď to není o peniazoch. Prečo veľa ľudí hovorí, že to není o peniazoch? Alebo peniaze sú druhoradé, peniaze neznamenajú nič? To som nepovedala. Ja si vôbec nemyslím, že by podnikatelia mali byť chudobní, alebo že by sme vôbec ktokoľvek z nás, že ja si nemyslím o tom, že ty keď chceš byť bohatý, že to je problém. Peniaze sú energia presne tak ako iná energie, hej. A proste keď, keď niekomu poslúžiš, prečo by si ty potom nemohol ísť niekde si dobre oddychnúť? A to by si si išiel dobre oddychnúť, musíš dobre zarábať. Ale že podľa mňa kreativita ešte raz sa vtedy prebudza, keď neriešiš to, či zarobíš. Keď to neriešiš. Keď si vo flow, keď proste o tom rozmýšľaš, že ako by sa to dalo vyriešiť čo najlepšie. Asi v takej pohodičke a vieš, ti to celé tam šroti, ale máš pocit, že to je, že vieš, čas sa tak nejak roztiahol roz zrazu. Vieš, je to poznáš to? Hej, tak ten Maďar no tom napísal knihu Flow. No. Ne, teraz je jeho dlhé meno komplikované, ale áno, že keď si v tom štádiu Flow, tak uh, ubiehajú minúty, hodiny, nemusíš jesť. Presne. A teraz, čiže toto je podľa mňa úžasné na tom podnikaní, ak sa ti podarí dostať sa do toho bodu, že vlastne robíš s kým chceš robiť, nerobíš s kým nechceš robiť, lebo to je tiež okej, okay, však nie všetci nám sedia, keď vlastne... U slobodne proste si s klientom a teraz vidíš, že ty mu nevieš tak pomôcť, ako by im pomohol ten druhý. A slobodne mu povieš, vieš čo, choď, ja ti odporúčim tohto, lebo to bude lepšie. To všetko to, tá, akože toto je pre mňa úplne to najlepšie na tom podnikaní, tá sloboda. A ono to súvisí s tým, aby si nebol pod tlakom ekonomickým. Špeciálne ženy bývajú pod ekonomickým tlakom, čo je podľa mňa jeden z dôvodov, prečo sa rozhodnú nepodnikať. E, lebo ešte stále neplatí, že je to rovnocenné a jednoduchšie. To podľa mňa teda ešte stále je pre mužov. Nedávno som zdieľala s nejakým fotku z udelovania podnikateľa roka EY. Videl si nejaké na, na, sieťach tú fotku? Teraz nie, to si. presne. Vieš no tak akože o, normálne, že odmeňovanie už, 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 bolo potom a už len také, že tak si pozrite tú fotku. Fakt, odporúčam každému. Muži kompletne, ani jedna žena. Ešte aj Saka mali rovnaké srovny šači, to nie je všetko Hugo Bozal, čo? Krásni boli, všetkým gratulujem, fakt. Ale že ešte stále to nie je úplne rovnaké. Tak skoro celý čas, čo tu rozprávaš, tak je tam nejaké to slovo v, na pozadí, že tlak a, a stres a, a, výkon a tam často, akože ja to nechcem presne gendrovať, ale hej, že muži asi to tak nejak prirodzene, aj sa chcú do toho často púšťať, ako uh, niekto teraz hovorí, že CEO alebo veľký podnikateľ, že on nechce poraziť že ženy, ale on chce poraziť každého. Áno, je na tom niečo. Myslím ano. si, že proste biologicky tie dispozície sú prirodzene v tých mužoch lepšie, ale súčasne platí, že je tam veľmi veľa ďalších fenomenov, ktoré na to celé vplývajú. Áno, tak 60 rokov dozadu by sme sa tu pomaly nemali rozprávať v nejakých krajinách. Asi ešte. by sme sa nerozprávali takto, tak sa rozprávame. Takže určite historicky ešte to bude chvíľku trvať, než ženy uvidia ďalšie vzory, presne jak prezidentka, bývalá premiérka a podobné a viac a viac to bude prirodzené, presne ľudia ako ty, táňa z pelikánu a ľudská skúra proxu a Do mm -hmm. podobný na pozícii, že si povie, že dá sa to a potom začnú nielen štatistiky, ale možno aj tie organizácie vidieť, že to funguje pod to ženskou rukou, možno viacej humánne alebo akokoľvek inač. finančne možno ešte lepšie. Takže uvidíme, čo bude o 20 rokov, či bude viac a viac žien, ale hej, no, je to, je to tak, taký mužský svet celý tento. Aj politický a lídersky. Aj... Áno, áno. Ale ešte raz, že preto som spomínala tú myšlienku, že vlastne myslím, že to podnikanie prináša proste slobodu na viacerých úrovniach. A teda, že najlepšie sú tie rozhodnutia, keď to vlastne z tej slobody robíš. Z tej takej najprirodzenejšej ľudskej kreativity. Takže to už je jedno aj, že aj muži, nielen ženy, že keď sa nám darí takto ako byť v tom podnikaní byť, tak to je podľa mňa akože ultimátne to, to najkrajšie, čo môžeš robiť. A pritom robíš, čo ťa baví, a kde si prínosný, kde môžeš spôsobovať nejaké transformácie. To je podľa mňa veľmi napodajúce. Mňa určite za teda. to. Tuto epizódu Mentality Foundera ti prináša Campus Cowork, inovačný hub v Bratislave, ktorý pomáha podnikateľom raz vzdelávať sa, organizuje rôzne workshopy, diskusie, podujatia, heketony, akcelerátory a pomáha podnikateľom rozvíjať ich biznis, spájať ich s investormi, mentormi a ťahať ich na zahraničné podujatia. Keď máš akýkoľvek ideu, nápad, myšlienku, pri nás pozrieť, dáme si espresso a zistíme, ako ti vieme pomôcť. Nechceme generalizovať, ale dám ti takú generálnejšiu otázku. Keď sme sa bali o CEOs, tak dobre, diagnoza podnikateľa, bavíš sa s veľa ľuďmi na Slovensku, ktorí v tom slove úspech, keď tam dáme, že aj veľkosť firmy alebo peniaze, tak sa im darí, že keď sa bavíme o tejto kategórii úspechu, nie rodina alebo zdravie. Mm. A sú tam nejaké podobné paterny, keď sa s tými ľuďmi stretneš, bavíš, lebo fotky máte krásne, vysmiaté, vyzerá, že je tam super nálada, a opakuješ tam to slovo človečina. To sa mi tiež veľmi páči. Tak to môže byť možno niečo, čo ich spája, ale že, že možno nejaká taká charakterová osobnostná črta, ktorá tebe v tom inklinuje, že toto majú podľa teba viacerí? Mentalita foundera? Mentalita foundera? <laughs> jasné, <laughs> jasné. Znova, je to len moja skúsenosť a samozrejme, že vieš, ka, mňa formatuje to, že stretávam týchto ľudí. A možno je to stále len bublina, viem ja, ale ja tam rozhodne vidím určité, určité paterny. Skúsim najprv také, že, také tie hardové, dobre? Myslím si, že dobrí foundry majú buď marketingový základ, normálne, je, že majú background marketing alebo background sales, to som vypozorovala, alebo sú organizačne brutálne zdatní a obklopia sa takými ľuďmi. Podľa mňa pre biznis je strašne toto dôležité. To som normálne vypočula, to je štatistika, čo som zbadala. A je jedno aký biznis. Úplne úplne jedno aký segment. Čo sa týka toho ostatného, tak osobnostne ľudského, tak uh, sú to ľudia, ktorí milujú rast. Aj osobnostný rast, ale teda aj akože veľké veci tvoriť. Veľmi často sú to ľudia s veľkými, dlhými víziami. Ľudia, ktorí sa zrovnali už trochu. Je to také zaujímavé, že má, máme veľmi mladých ľudí okolo seba nebudem teraz menovať, ale fakt mám normálne, že pred očami jedného chalana, ktorý má 26 a to je také zaujímavé, že on ešte normálne, že ešte je v tej fáze, že strašne je dravý a ešte by aj by chcel byť hodnotový, ale ešte úplne sa to nedá. A <laughs> on to aj povie, taký som prchý. <laughs> ale vidíš tam ten potenciál, všetko to tam je vnútri tej osobnosti. Čiže sú to ľudia, ktorí sú zrovnaní a určite tomu rozumejú, že vlastne najväčšie bohatstvo není z toho, že si vybuduješ niečo sám pre seba. My sme veľmi, veľmi spoločenskí ľudia, my sme, my sme druh, ktorý potrebuje byť v kontakte, ktorý potrebuje bezpečie a prijatie a všetky tieto veci máme preto, lebo sú tí druhí. Takže títo ľudia majú v sebe to, že chápu, že, že potrebuješ nejaké zážitky, radosť, sám sa nejako naplniť, potrebuješ rásť a potrebuješ mať nejaké, že odovzdávaš contribution to the world. Vieš. A toto fakt majú všetci, ktorí budujú také tie storočné firmy a hej, že má, má, ich to prekonať. Preto tam je podľa mňa tá človečina, lebo oni genuinely to myslia. Oni to nepoužívajú ako nástroj na to, aby dosiahli niečo vo firmnej kultúre. Vieš, to nie je tak, že ich HR píše, že toto sú najlepšie benefity, lebo neviem čo. <laughs> Reálne chcú, aby sa tí ľudia cítili dobre v tej firme. Aby chápu, že proste sa môžeš zobudiť ráno a si sa pohádal tam doma a teraz proste to nevytlačíš zo seba ten výkon chápu, že treba ísť k zubárovi, opraviť si zuby, že máš svoje životné obdobie, že máš malé decko a nespíš, lebo decko tiež nespí. <laughs> Čiže tá človečina podľa mňa začína tým, že oni sami sú zrovnaní. A že teda majú hlavne tento fokus, že aj si užívajú, na to potrebuješ tie prachy. Ja si myslím, že to je úplne v poriadku mať veľa peňazí a normálne si, že že, že, že dobre žiť. Ale chcú aj to, aby teda rástli a aj sa obklopuj ľuďmi, ktorí vlastne tiež chcú rásť. Aj osobnostne, aj firma rastie a proste rast. Ideálne taký udržateľný, nie taký šalený. <laughs> a potom teda nejaké, niečo odovzdať naspäť, nechať tu niečo za sebou. Toto je podľa mňa to, čo spája dobrých founderov. A potom, keď sa to preklopí, že dobrý founder založí presne maličkú firmu, na konci dňa aj páseko Google, Meta boli proste garažovky, Šak som sa fotil z garažov, kde Google začínal. A teraz je to korporát, a že keď sa stane keby aj tá chyba v úvodzovkách, že sa to preklopí do toho, že tí ľudia tam chodia bez duše a robia veci, ktoré... Znova neviem, či môžeme generalizovať, lebo vieš, že, že za každým ten svet je normálne, že vystrižok tu a teraz a úplne, akože sú tam nejaké paralely a môžeme sa poučiť, dúfam, že sa aj pou... Učím aj v tomto období, z obdobia okolo 45. roku. Súčasne platí, že niektoré fenomény sú úplne jedinečné. Teraz že tie väčšie firmy, ktoré sú teraz korpá, že prečo sú podľa mňa korpo, a áno, nie sú tam dobré veci, ako naozaj, že že mnoho ľudí ti povie, že sa necítia, že sú súčasťou, alebo že ja neviem, že HR len niečo rozpráva, ale reálne to je inak a tak ďalej, viem, o čom rozprávame. Ja si myslím, že to je stará kultúra. Že akože je veľmi dôležité, že ten founder alebo foundry a potom vieš, že oni si nájdú nejaké vedenie v jednom momente, sa tam akoby stane to, že sa vybuduje hierarchia, tak vieš, každé poschodie drží nejakú kultúru, ale ona je fakt indukovaná zhora. Fakt platí toto akože staré, že ryba smrdie alebo vonia teda od hlavy. No a Myslím si, že to, o čom sa rozprávame, je teda uh, tá um, taká... Ja neviem, to proste trošku staršia kultúra je to, že tie najväčšie firmy teraz, oni majú vlastne niečo také vtlačené 10, 15, 20 ročné. A tie menšie firmy, oni sú tu kratšie, mnohé. A majú tam vtlačené si ešte také rodinné, hodnotové. Oveľa viac tam je vtlačené to, čo je práve teraz žije akoby v spoločnosti. A, a, sme už dneska sme to spomínali, Jakáž všímavosť, nejaký taký balans, eko, vieš, planeta, hej, že podľa mňa to tam je viac vpísané. Čiže myslím si, že najväčšia výzva je, že nestratiť to po ceste. A teraz niečo z toho sa nedá úplne, lebo ty, keď si väčší organizmus, musia nastúpiť procesy. Firmy sa menia v zásade akoby po takých, skok, takých, skokoch. Aby sa to ľahko dalo merať, dá sa to merať cez ľudí. Neúplne to 100% platí, ale teda počet ľudí nejakým spôsobom spôsobí tzv. novú komplexitu. Vieš, to je jak emerging, aj keď, je keď evolúcia stvorila niečo nové a tá komplexita priniesie ešte ďalšie vlastnosti, ktoré predtým neexistovali. Tak to máš takto, že keď si jednoosobovka, tak obrovská zmena je nebyť jednoosobovka. Lenže prvý zamestnanec, prvý dvaja. Hej, to je vážna zmena. Potom máš to niekde okolo 10-15 ľudí. Niekedy 20 závisí od segmentu. Ďalší skok je okolo 50, ďalší je okolo 150 až 200 a ďalší je okolo tisícky. To ti povie spústa akoby štúdí. No a vlastne pri každom tom skoku vzniká nová komplexita a ty musíš prísť s procesmi. A procesy sú a priori akoby niečo, čo ľudí zvezuje, pokiaľ si neuvedomujú a pokiaľ tam ako nie je veľmi silno aj ako to, ako taká práca na, na, na firmnej kultúre, že tie procesy majú slúžiť, oni slúžia. Vieš na čo je dobrý proces? Aby si nemienal glukózu z hlavy. No vážne. Že je že... automat. Automat. No lebo však to boli. To rozhodovanie je to najťažšie pre mozog. Aj to najviac energie spaľuje. Čiže ak tam nie, paralelne nie je práca na firmnej kultúre, aby sa naďalej nejakým spôsobom pretvárali tie veci, aj keď už sa musíme organizovať, aby sme tam zanechali tie veci, ktoré pre nás boli dobré, slobodu, takéto akože tú flexibilitu, že môžeme zmeniť trošku smerovanie, že, že s nápadom je dobrá vec. Ale súčasne si neosvojíme tie pozitíva z toho nového stageu, lebo aj to je problém, ne? akože nemôžeš pánkačiť, keď máš proste 50 ľudí, no nedá sa to. Čiže uh, myslím, že tam akoby extrémne treba, aby sa pracovalo na firmnej kultúre a aby sa pracovalo na tom, aby sme si ponechali pozitíva toho predchádzajúceho stageu, ale prijali pozitíva toho nového. Vrátame teda akože limitov. A vtedy to podľa mňa môže fungovať. Ale ešte raz, že fakt to smrdí od hlavy. Fakt. Aj vonia. V niektorých firmách krásne vonia. A keď si pozrieš na editu v aseku versus editu v Tersose... Alebo aj v diagnoze, že je to iná edita? Je. Yeah. Často rozmýšľam, že keď niektorí moji ex počujú to, čo teraz hovorím, že čo im vyskakuje. Lebo ja som bola ukážkou. Ja hovorím, ja som bola do, ja, ako, že ja by som chcela takého CEO, jak som bola ja. Vieš prečo? Lebo ja som úplne dokonale robila. Tak ako tá firma potrebovala. Niekedy aj cez hranu toho, čo potrebovali potom ľudia. Hej. Ja som napríklad mala takú, takú ideu a často som ju vysvetlovala ľuďom, že radšej vnútorne na seba zatlačme viac, aby z hora potom ten tlak bol menší. Čiže my sme napríklad mali vždy dva budžety. <rý> jeden interný a druhý externý. A ono sa to aj vedelo. To nie je, že sa to nevedelo, že to je to, akože relatívne, povedzme, že relatívne transparentné. Ja som vedela teda pekelne zatlačiť na ľudí. Pekelne, hnusno. Takže, hej, sedí tu trošku iné dite. A súčasne nie, lebo ja som nikdy nemala ambíciu, aby ten tlak bol samoučelný. Vždy som akoby hľadala, že ako to spraviť čo najlepšie. Medzi tým, čo potrebujeme ako ľudia, medzi tým, čo potrebuje firma. Niekedy som nemala vnútornú kapacitu to dobre vyvážiť. A keď si išla na tú možno, že na začiatok freelance konzultant rolu, kde si bol pozrieť sama sebe šéfkou, tak to zauberie, že často sme si najprísnejší šéfovia, hlavne takí hajči, verí, makači, jak ty, že prazoval si ešte, ešte tvrdšie možno? Jasné. Každý boží deň pracujem ešte tvrdšie. Ale súčasne sa snažím zvedomovať, naozaj. A podľa mňa veľmi pomáha tá sloboda. A takéto pripomenanie si, že nič nemusím. Že to vlastne to robím preto, lebo to môžem. Sam páčil, že hej, že tej slobode, keď si sám za seba founder, tak ty si vyberáš aj klientov, aj kolegov, čo často, keď si zamestnanec, tak niekoho ti pridelia. Mm -hmm. A tá sloboda výberu ti dodáva presne, aspoň mne ten úsmev na tvary, každé ráno, že dneska som si dobrovoľne, alebo väčšinou stretnutí, 80-20 možno pareto pravidlo, 80% je dobrovoľné a 20% nejako musíš ísť niekde stále, ale to je, že ten deň ťa baví. Áno, ja som sa naučila si obľúbiť ešte aj veci, čo vlastne ma nebavia, lebo však je jasné, že Taku. v tom podnikaní sú... Vieš čo, lebo to je tak, že skúsiš v tom nájsť ten, ten faktor, ktorý ťa rozvíja, alebo že si pripomenieš ten benefit. Ej, že ja úplne nemusím fakt tú celú administratívnu štátnu vec, čo potrebuješ, by si podnikal. Fakt to nemusím. Fakt veľmi tak to mám, že zorganizovala som si, využila som všetky svoje dlhoročné návyky a som to spravila tak, aby to bolo, že dva dní do mesiaca. Všetko sa tam šupám, nech to proste je, že keď vystavím faktory, tak je iba jeden deň. Keď sa mi nepodarí v ten deň vystaviť, tak až o mesiac vystavím, kašlom na to. A ešte tam taký iný deň. No a že ako sa to dá obľúbiť si je, že si povie, že keď robím toto, potom sa mi deje toto. Čiže podľa mňa aj šport sa tak dá obľúbiť si, lebo však šport bolí, nie? Tak ono vieš, ten sval rastie vtedy, keď sa vlastne natrhne. To boli. Vtedy je to pre neho najlepšie. Tak uh, preto veľa ľudí ako odpadne od športovania, lebo to boli. Ale keby vtedy, keď to robíš, bol ten pocit, ktorý je potom, tak by ste robil non -stop. No a takto sa dá podľa mňa obľúbiť si aj veľmi, veľmi neobľúbenú činnosť, že si uvedomíš, že toto teraz robím preto, aby som potom mohol robiť to, čo ma veľmi baví. To je fundament. Tak tak sa snažím sa k tomu postaviť. A keď ešte jedna vec, to akože veľmi slúži podľa mňa, keď si a deleguješ to. Že radšej zarobím o N100 eur viac. Radšej budem rozmýšľať, ako mať ešte jednoho klienta, aby som mal viac peniazy. A niekto robí niekto, kto je na to talentovaný. Na účtovníctvo alebo na barčo, čo nemám rada. Tak to je podľa mňa cesta. A keď si spomínala tie silné vlastnosti, aspoň čo vnímaš ty tých podnikateľov a v tej diagnoze, tak paradoxne skôr tam bolo ten soft skill a nie úplne nejaký ten hard skill, mm -hmm. presne nejaký šikovný chemik, founder, počítačový človek, kóder ty si špičkový obchodník alebo že si na tejto roli v, v tom obchode, lebo keď to bola Katka Šimková z Close Rocket, mm -hmm. tak ona hovoria, že obchodníci na Slovensku alebo ob obchodia, obchodiak je stále taký skôr, že neobľúbená pozícia mm -hmm. a presne zase v tej Amerike, to je proste ten človek, čo nosí peniaze, možno často taký a že sebavedomý, namyslený, čokoľvek, ale proste to je človek, ktorý vďaka ktorému často tá firma žije, lebo on to predáva. Keď máš akéhokoľvek foundera, ktorý je špičkový technológ, ale nevie predať, tak často to aj nemusí uspieť. Tak jak sa ty pozeráš na, na obchod z tvojej pozície? Možno je teraz už aj v tomto keby rozbiehaní novej značky Terzos. Tam, jak, jak, sa na to... Jak som ti vravila, že ja som vypozorovala, že tri typy founderov existujú, tak ja som ten tretí. Ja som veľmi silná v organizácii procesoch a akoby riadení. A Myslela som si, že som slabá v obchode, čo tiež súvisí s tým, že mi to po niektorí ľudia po ceste hovorili za tých 20 rokov, až som zistila, že to vlastne nie je celkom tak. Um, keď to neverieš ultra vážne všetko ale každé to stredko obchodné berieš ako možnosť poučiť sa, tak sa dá masakrálne podľa mňa. Akože ja si myslím, že sa dá naučiť hocičo. No že hocičo sa dá naučiť. Fakt si to myslím. Že nič také ako indispozícia neexistuje. Jasné, no niekto má akoby za do toho športu, že No keď máš proste o pár kil navyše svalov a si mladší a tak ďalej máš nejaké dispozície. Ale že podľa mňa najväčší makači nie sú tí, čo sú najviac talentovaní. A tým pádom aj akože najviac akože úspešní nie sú tí, čo sú najviac talentovaní. Mm -mm najúspešnej najúspešnejší ľudia sú tí, čo sú vytrvali, ktorí si obľúbili trošku akoby vystúpenie z komfortnej zóny a tak. Čiže ja som ten founder, ktorý si... A ja sa tak cítim, že v tom som silná, že riadiť a organizovať a tak. A viem, že vedľa seba potrebujem ľudí. Ja budem šťastná, keď oveľa silnejšie odo mňa prídu ako na tie ostatné miesta. Napríklad to sa fakt tako, že ne, veľmi zle znášam copywriting. Naozaj, že fakt, že to je... My to. Ja keď sa pozerám na to, ako ma posty. <laughs> Ďakujem pekne. Veľa energie vyberú. <laughs> a snažím sa ale preto, lebo ja naozaj interagujem na tom LinkedIn -e sama. Tak euh, nedávno som takto poprosila kamaráta Reného, Mareka znova ho budem menovať, som ho menovala za posledné mesiace viackrát. Ja ho zobudíš o polnoci a normálne ešte v delíriu a ti povie lepšiu vetu, ako ja poviem po 5 minútach rozmýšľania. Akože copywriterský, vieš, marketingovo. Tak som ho poprosila, že že idem už hľadať nových ľudí, že proste musím už hajrovať, a že mám predstavu, že čo majú robiť, tak akože, to, to, to silné. Hej, ja mám normálne že úlohy, ktoré som si povedala, že, ktoré môžem úplne delegovať, ktoré môžem čiastočne delegovať, ako by to mohlo fungovať, tak som ich zgrúpila do takých dvoch častí, takže mi je jasné a týmto si urobím trochu reklamy. Počujte, e, potrebujem človeka, čo so mnou bude chcieť byť marketer a človeka, čo som mnou bude chcieť byť moja práva ruka administratívna. Tak som to tak akože dva balíky urobila. No a teraz na to pozerám, hovorím, že bože, to bude ja stať dve hodiny života, aby ten profil, ako ho napíšem, naozaj pritiahol tých, ktorých chcem, lebo chcel, aby sa aj prišli veľmi mladí ľudia, ktorí sú ochotní akoby so mnou rásť. A ja im odovzdám svoje a ja na by som chcela tú energiu a tú tú ochotu byť flexibilný. Mladý také. duchom alebo vekom? Aj duchom môže byť mladý, to mi je jedno. Ja dokonca fakt pozývam aj veľmi starých ľudí, aby sa mi ozvali. Dobre? Aj mamičky na materskej, aj Rómov, aj teplých, aj všetko je jedno, čo ste. Jediné, čo je podstatné, aby sme mali podobné hodnoty a aby sme si rozumeli v cieli. Keď budeme mať podobné hodnoty a si budeme rozumieť v cieli, tak si pravdepodobne budeme rozumieť aj v tom, ako máme fungovať spoločne. Prečo to robíme, čo robíme. Ale chcela by som takú takú tú mladú naivitu. <líž> vieš, vlastne nevieš, prečo to urobíš. Ale nemáš pocit, že, že by to nešlo. <líž> to by som tak celá vedľa seba. Takže preto som poprosila Raného, že prosím ťa, Rané, ja toto budem robiť strašne dlho. A on tak ako s prepačením, že s prstom v nose podľa mňa to urobil, lebo ja viem, koľko má aktivit a že kde to asi robil, keď to robil. Tak som mu normálne napísala, keď som si prečítala tie posty, tie job posty, že musím ti napísať, Rané, že popiči si to sformuloval, <líž> že fakt ja by som to strašne dlho robila. <líž> Tak, taký pekný, re, veľký, rehotný, oný, smajlik mi prišiel naspäť. <laughs> každý sme na niečo talentovaný a ja teda som founder, ktorý ešte raz teda je, som, som silná v tom riadení, v procesoch a tak, takže ja viem, že by som sa mala obklopiť ľuďmi, ktorí sú silní v marketingu a v salese. Ale každý founder by si mal obľúbiť sales. spôsob, akým si, to, akým si to obľúbiš, je, že keď pôjdeš do toho, tak nebudeš taký akože vážny a nebudeš to ani sám seba vážne brať. Minulý týždeň som, spra som, spravila jednu chybu pri jednom vyjednávaní, presne neviem akú, som sa rehotala, som prišla domov, som to rozprávala, tak som odpalila zle, tento business case nebude. A dva týždne dozadu ale to bolo fajn, lebo to bol zahraničný lead. A ja som sa z neho potešila, to môj prvý zahraničný lead mi prišiel. A bola som rada, že som chybu urobila. Akože nie som rada z chyby, z toho sa treba poučiť, ale uvedomala som si potom, že dobre, že takto, lebo, lebo ešte nie som ready, aby Terzos obsluhoval zahraničných zákazníkov. Myslím, že vyslovená tá žoviálnosť to zabila? Že to nie, nie. Serióznejší úroveň? Nie, chcela som... Mám predstavu o tom, kedy už treba akože dávať nejakú mieru value, Normálne, že kedy má začať prezentácia a čo máš prezentovať. A myslím, že má začať až potom, keď si overíš, že uh, budgetovo spolu sedíte a že vlastne vôbec budget je menej, ale že existuje potreba. A potreba je dosilná. A on nemal dosilnú potrebu. Takže som mu tú presku urobila. V zásade sme si zabili obidve dve strany pol hodinu života. A keby som sa ho bola potom, uh, to čo som sa spýtala potom, keby som sa bola spýtala predtým, keby som bola overila potrebu dostatočne a nechala tomu priestor tak tá ďalšia polhodina nebola nutná. On ešte nebol zohriatý dosť. Ale vieš, to môžem ja mať neviem koľko skúseností. Však to je normálne adrenalín, keď podnikáš, tak úplne si akože z toho hotový, že proste sa ti dejú veci a... Až keď ješ na obchodné pracovné stretnutia, a to jedno, či to bolo ešte v Haseku, a možno aj teraz Terzo sa ešte zaujímavejšie, že je to moje, tak áno, áno. Jak si, si, taká, že už poďme tie dvere otvoriť. A... Áno, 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 Všetko sa tam deje tak, ako <laughs> ešte, že Jasné, že mám niektoré veci veľa ľahšie. Mám nejaký kapitál, takže nemusím byť pod stresom. Mám skúsenosti, mám kontakty, všetko to platí. Ale niektoré veci, Viktor, sú aj tak rovnaké, ako keď máš 26 a založíš firmu. Keď si niekto myslí, že mňa to preskočí, no nie. To si mal vidieť, ako vyzeralo moje rozhodovanie o tom, že kedy mám prijať ktorého zamestnanca, eh, prvého zamestnanca a aký to má byť zamestnanec alebo rozhodovanie o tom, že či fakt treba niektoré veci delegovať, alebo netreba delegovať a špeciálne, akože pozdravujem všetkých, ktorých som zapojila do témy vizuálna identita a teraz sú, ospravedlňujem sa vám. Tu mač srdiečka som to mala. Niektoré veci proste musia byť také. Vieš, no, first vieš, čo founder, Každý rieši farbu, či oranžová, alebo červeno oranžová. A ja som ešte schopná do, do toho tú svoju, akože ja, ja, som veľký detailista, keď chcem. A ja to ti aj vysvetlím, prečo to je tak dobré. Proste ma to neobchádza. Normálne, keď si founder, tak si musíš niektorými vecami prejsť. Takže aj ja si tým musím prejsť. Našťastie tým prechádzam zrýchlone, relatívne akoby vedomé, takže skoro sa zrovnám, takže už dúfam, že nikoho nebudem trápiť svojimi detailami o vizuálnej identite a už ju doklepeme a už potom bude aj web a tak ďalej. A inak teda to by som ešte chcela tak povedať, že tak, jak je CEO Lonely Job, aj founder je v niečom taký lonely, v tom zmysle, že ty máš nejakú predstavu o tom, že chceš, aby tá značka bola, mala nejakú nejaký vibe, mala nejaký obsah, máš predstavu o nejakej kvalite toho, čo robíš, hej. Fakt je tam tvoje meno, to si vlastne nejakým spôsobom si reprezentovaný ty. A toto podľa mňa je strašne dôležité, akoby na jednej strane akoby dať pozor, aby toho nebolo priveľa, a na druhej strane je celkom pochopiteľné, keď sa tak zamoceš do nejakého procesu, lebo ty proste tušíš, že toto je kľúčové. A ono to vyzerá nekľúčové. Hej? vyzerá to, že je nepodstatné, že či symbol, Terzosu, bude veľmi silno, alebo len trošku pripomínať škálovanie. Ale ono je to fundamentálne pre mňa. Lebo ja by som chcela, aby ten symbol, aj vtedy, keď tam nie som, aj bez toho, aby som to vysvetlovala, okamžite urobil toto, že aha, rast. A tie veci, ktoré sú také jednoduché, to je to, je to isté robí copywriting. Vieš, že keď máš do troch slov povedať to, tú pointu, za troma slovami nejakého copywritera je N hodín uvažovania a N hodín skúsenosti. Takže niektoré veci, keď si founder, naozaj vie, že sú kľúčové a ti na nich veľmi záleží. Pravdepodobne v tej chvíli ti na nich záleží oveľa viac ako všetkým ostatným dokola. A musíš vedieť len balansovať, že kedy je to fakty a kedy si už taký ako že cherry picker. A to je cesta tiež. Toto ma vôbec neobchádza. Vôbec. Vieš, to môže mať 20 rokov skúseností, no jasné. <laughs> Takže tiež, A hovorím normálne, sa, ťažká prokrastinácia, kedy mám koho prijať, ale už to von. podľa mňa som už mohla mať web, keby som proste sa trikrát neotočila v nejakej situácii. Ale je to krásna cesta. Ešte raz veľmi slobodná. Každému to prajem, aby to zažil. Ak náhodou nefollowuješ ešte Mentality Foundera na social mediach, na Instagrame, tak budeme veľmi vďační za follow, like, páčik, odporúčanie, ak si táto epizóda páčila. ak už followuješ, tak díky moc a kľudne posuň jednému kamarátovi dneska nejakú myšlienku, čo ťa zaujala v podcaste. Díky moc. Čau, mami, že začínam letecký výcvik v Budapešti a moja mamka proste zvuk infarktu, že... Bývalá letuška Janka Chovancová a spevák Samotomeček To Pilot, pomočka, spevák, Lod, pomočka. One, two, three, one, two, three. Poďme spolu Čakaj príbehy z letísk a lietadiel od pilotov a letušiek. Boli sme cvičené ako letušky, celá posadka Až na to. pristaneš. <laughs> hej. Tak niekto pristať musí, ne? Bude zábava aj dráma. Tralala, tu som turbulencia, tu si vytneš hlavu. <laughs> do, teraz do letadla len s prílbou, dobré milí moji. <laughs> no. Náš podcastový tip na leto, to je podcast. podcast. Poďme spolu lietať.